Ja už som unavená z týchto bojov o prežutie. Všetci sme unavení, ale nevzdáme to a napokon skončíme na tanieri. Priemerný Slovák vyhodí vyše 100 kg potravín ročne, čo predstavuje hmotnosť dvoch veľkých chladničiek. Nenechajte svoje potraviny bojovať o prežutie. Viac informácií o tom, ako pomôcť odpadlíkom v boji o prežutie, sa dozviete na www.odpadlici.sk.